Sadnite si. Kto chyba? Sič. Ďalej, pešliar. Tešliar. Ďalej. Kelenáš. Wow. Čo sme brali naposledy? Alkány a alkeny. Alkeny. Denčak, ty si sa učil? Ani veľmi nie. Ani veľmi nie. A odpovedal si už? Myslím, že nie. Nie. Tak, Stitch. Odpovedať. Tak ja sa hlboko ospravedlňujem, ale ja som sa trošku nenaučil. Ty sa trošku nenaučil, hej? Dobre ti dáme tak trošku peťku. Sadni si. Tretia P, samozrejme. Lipaj. Akože mi dal dlž. Tak, Alkami, hovor. Piroka Pecho. Lipaj, toto je zošit tretiaka, gymnazistu? To čo je toto? To je čo? Lipaj, si robíš srandu zo mňa. Zle. A podľa teba je Piroka Techov Alkan, hej? Neučil si sa, vidím to. Sadni si, peč. Sadni si, Lipaj. Tak tešľar chyba tiež. Super. Skvelý deň. Len tak ďalej, keď chcete prepadnúť, nech sa páči. Tresa, čo pozeráš? Ty si sa učil? Či si taký hrdina ako Lipaj a Stitch? Taký hrdina, hej? No. Viete čo? Ja na to už kašlem. Ja idem preč.